Čaute, som Maťo Homola, automobilový pretekár a ambasador Hyundai N. Za mnou sa nachádza 12 finalistiek Miss Slovensko a každá z nich je adeptkou na titul Hyundai Miss Drive. Aby sa vám ľahšie vyberalo, tak sme si pre ne dnes pripravili špeciálnu promenádu v aute. Hyundai Tucson N-Line. Celé dianie budú zo štúdia komentovať naši špeciálni hostia. Ahojte, som Frederika Kurtuliková, Miss Slovensko 2019. A ja som Juraj Hrivnák, redaktor časopisu Automotor a Šport. Keďže Diki si práve teraz dorába vodičák, tak za volant pôjdem ja a budeme jej dávať záľudné kvízové otázky. Maťo sa teší, už vidím. Hej. Už si vidíš ten osmel. A čo sa veľmi teší. Ideme na to? Môžeme. Poďme. Toto ťa asi v autoškole neučili. Čo? Toto jazdenie. Hej. Dobre, ideme na to. Prvá otázka. Koľko koní má toto auto Hyundai Tucson N-Line? Neviem, veľa. Povedz, stykni si. Neviem, nejakých 300. Nie. Menej. 185. 300. Viac menej. Čo znamená SUV? Neviem, čo presne znamená, ale je to nejaké také... Je to predstavím ako také veľké auto. Že je také úplne, že mestské, ale také, že zvládne aj ťažšie trasy. To sú také naše ženské opisy týchto názvov. Ale vy tiež ne. Športovo-užitkové vozidlo. Čo znamená také ľudové slovo kastlík? To, tento priestor. Áno, tak? Presne toto na kam si ukazovala. Praktické veci vie. Čo znamená písmeno N v Hyundai Tucson N-Line? Ťažké otázky, že? Úplne. Dobre, je to vlastne Namyang. Ktoré z týchto aut je najtichšie? Benzínové, hybrid alebo elektromobil? Elektro. Vynikajúco. Týmto manévrom končíme. Ale vlasy je lietali. Maťa sa snažil. Zabrzdil ako gentleman. Celkom sme si vyšli také tie osmičky, ne? Také to bolo. Bolo to dobre, bolo to super, mi sa to páčilo. A otázky? Otázky boli ťažké.